Dobrý den, sledujete podcast Na vlně podnikání. Mým dnešním hostem je Gejza Naď, šéf a spoluzakladatel startupu Logisbox, který se zaměřuje na poskytování vyhledávání e-shopům. Dobrý den. Dobrý den, prajem. Já jsem Martin Petříček z týdeníku Ekonom. Tak Gejzo, pojďme na to. Já jsem vás představil jako šéfa a spoluzakladatele Logisbox, která poskytuje vyhledávání e-shopům. Pojďme si nejdřív říct, jak se chová takový typický zákazník, který si chce koupit na internetu třeba šálu. Když odhlédneme od nějakých impulzivních nákupů, to znamená, že třeba si někde klikne na TikToku nebo na Facebooku a koupí si impulzivně nějakou šálu, kterou má třeba nějaká celebrita, tak mě napadají dvě cesty. Buď to si zadám koupit šálu nebo šálu do Google a tam mi vyjede přehled různých e-shopů, které nabízejí šály i s konkrétními produkty. A nebo druhá věc je, že půjdu na nějaký e-shop, který mám oblíbený, řekněme třeba Zalando nebo About You, a tam dám do toho vyhledávacího boxu šála. A tam mi asi vedou nějaké šály. Která tady z těch cest je podle vás běžnější? Ja by som povedal vlastne, že obe sú dosť často používané. Jedná sa o to, pokiaľ je zákazník, ktorý dôveruje nejakému e-shopu, nakupuje tam často, tak si zvolí práve to Zalando, About You alebo nejaký e-shop, ktorý má rád. Pokiaľ to je zákazník, ktorý nenakupuje až tak často, môže ísť práve na Google alebo na inú službu, kde dokáže vyhľadávať naprieč celým internetom a tak si nájde ten produkt. My sa práve sústredíme na tú prvú časť, kde vlastne ľudia prídu na konkrétny e-shop a tam vyhľadávajú, tam im dokážeme pomôcť. A jak to vyhledávání na tom konkrétním e-shopu se liší od toho obecného vyhledávání na Google? V čem je specifické? Specifické v tom práve, že pokiaľ zákazník vyhľadáva na konkrétnom e-shope, tak ten e-shop môže mať viac údajov o tom zákazníkovi, dokáže prispôsobiť tú ponuku oveľa lepšie jeho potrebám. Čiže pokiaľ je to zákazník, ktorý nakupuje často na e-shope, tak ten e-shop už vie, že aké produkty zákazník preferuje, aké značky preferuje, akú kvalitu preferuje a tým pádom mu dokáže ponúknuť lepší, ideálnejší produkt pre ňo. Čiže aj tá miera konverzie môže byť lepšia, to nakupovanie môže byť prívetivejšie, ľahšie pre toho koncového zákazníka. Můžete trošku poodhalit, jak to funguje, to doporučování těch produktů? Vy jste říkal, že to je na základě toho, že ten e-shop zná toho svého zákazníka, protože tam chodí možná častěji. Tak na základě čeho mu doporučuje ty konkrétní věci? Řekněme třeba tu šálu. Skúsim to možno na príklade u nás, ako to funguje u nás, lebo to je to, čo vlastne viem, práve ten detail. Pozeráme sa na to, že ak ten zákazník už na tom e-shope bol, tak má nejaké historické nákupy. Čiže vieme vlastne si napárovať konkrétneho zákazníka a porovnať jeho nákupy pred tým, ktoré sa udiali deň, týždeň, mesiac predtým, pred tou návštevou. Čiže to je vlastne nejaký aspekt, ktorý bereme do úvahy v tom odporúčaní produktov alebo v radení výsledkov, či už vo vyhľadávaní, vo výpise kategórií alebo v odporúčaniach. Potom druhý aspekt je jeho konkrétna dnešná návšteva. Čiže ak dnes prišiel na e-shop, tak aké kategórie navštívil, aké filtre použil, čo ho zaujímalo. To znovu vlastne má dopad na personalizáciu výsledkov, teda na to usporiadanie výsledkov, prispôsobenie na jeho potreby. Čiže toto vlastne pomáha k tomu, aby sme vedeli odporúčiť ideálny produkt. Čiže napríklad, ak príde zákazník na e-shop, pozerá si vlnené produkty, išiel do kategórie, neviem, svetrov, pozeral si materiál vlna a potom si hľadá nejakú šálu, tak zrejme bude preferovať vlnený šál. Čiže vlnenú šálu po česky. Čiže vlastne vieme už jeho preferenciu a vieme tým pádom uľahčiť ten nákup, lebo mu dáme práve tie výsledky z vlny vyššie ako tie poliestrové napríklad. Čiže toto môže byť ten aspekt, ktorý pomáha v tomu nákupu. A potom vlastne môže byť práve to, že keď zákazník príde na e-shop, kde ešte nikdy predtým nebol, je to úplne nový zákazník, tak v tom momente tú históriu bohužiaľ nemáme. Nevieme, čo nakupoval predtým, lebo dokážem hľadať v dátach pre konkrétny e-shop. Zároveň neurobil žiadnu inú aktivitu na e-shope, tak zase nemám jeho nejakú preferenciu z danej návštevy, tak sa viem pozrieť na to, že pokiaľ teraz si pozerá nejaký detail produktu, na ktorý prišiel z Google napríklad, viem si nájsť podobných zákazníkov, ktorí videli tiež ten detail a viem si porovnať, že čo nakoniec nakúpili. Takže viem nájsť podobných zákazníkov tomu môjmu dnešnému a povedať, že OK, tak zákazníci, ktorí videli tento šál, nakoniec nakúpili tento druhý šál, lebo ten je zrejme kvalitnejší, tak ponúknem ho aj tebe. Čiže to je tretí aspekt, ako to funguje.
Mě by docela zajímalo, když člověk už má nějaký vybraný svůj e-shop, zůstaneme třeba u toho Zalanda, chodí, takže se tam vybírá ty věci nejdřív třeba v nějakém katalogu podle těch jednotlivých kategorií, anebo ta první věc, která je, že jde do toho vyhledávacího okénka, tam zadá ten svůj požadavek, co by zrovna hledá, nebo co by si chtěl koupit. Jasne, len poviem, že Zalando nie je náš klient. Takže ja viem. K vašim klientom sa dostaneme později. Ale v podstate vnímame Dobře, tak vy máte Answer, aby sme zůstali. Napríklad Answer, áno. Vidíme to tak vlastne, že e-shopy dnes v Čechách veľakrát majú svoj e-shop v ďalších 15 zemích. Hej. Pokiaľ príde návštevník na českú doménu, kde tá znalosť tej značky toho Answeru je väčšia, tak ten návštevník príde na titulnú stránku Answeru napríklad. A tam pokiaľ zákazník vie, čo chce, tak pre neho je najľahšie použiť vyhľadávanie. Častokrát tí zákazníci, ktorí vlastne sú rozhodnutí, že potrebujú nový šál, potrebujú topánky, tak idú do vyhľadávacieho políčka, kde si napíšu názov kategórie, prípadne nejaký príznak, neviem, červený šál. Hej, a v tom momente vlastne dokáže to vyhľadávanie ho nasmerovať do kategórie šálov, prípadne zvolí filter, že farba je červená. Hej. Pokiaľ sa bavíme o e-shopoch, ktoré pôsobia na trhoch, kde tá znalosť tej značky nie je až tak veľká, tak veľakrát tí návštevníci prídu práve z Google. Hľadám si nejaký červený šál a toho nasmeruje na konkrétny produkt, napríklad na Answery. V tom momente už ten zákazník príde na detail produktu a tam už nemá až takú potrebu vyhľadávať, lebo už je na konkrétnom produkte. Čiže vlastne vidíme ten rozdiel, že pokiaľ ten e-shop je známy v regióne, tak tí zákazníci prichádzajú priamo na titulnú stránku homepage, titulnú stránku toho e-shopu. A v tých iných krajinách, kde tá znalosť je menšia, častokrát prichádzajú splatené reklamy, ktorá ich navedie na konkrétny detail produktu. A tam práve už to vyhľadávanie nie je až tak kľúčové, čo ale môže byť kľúčové práve to odporúčanie produktov, odporúčanie nejakých alternatív, odporúčanie nejakých upsellov, nejakých doplnkov. Je, že keď si vyberiem nejaký produkt, tak mu ponúknem nejaký doplnok, aby som uspokojil jeho potreby. Čiže tak by som to povedal. Když už jsme jmenovali nebo nakousli toho vašeho zákazníka, vy máte přes 3,5 tisíce e-shopů a mezi vašimi zákazníky je třeba Alza, Electroworld, Benu, zmiňovaný Answer, Škoda Auto, O2 nebo Košík. Jak moc se to vyhledávání liší, protože Alza má elektroniku a spoustu dalších věcí, řekněme, že to je prostě velký e-shop, který toho nabízí hodně. Answer se zaměřuje na oblečení, O2 nabízí mobilní tarify pravděpodobně a telefony, Košík zase potraviny. Tak jak moc se to vlastně v jednotlivých kategoriích těch e-shopů to vaše vyhledávání liší? Šijete to na míru tomu konkrétnímu e-shopu vždycky? Jasne. Je dôležité povedať to vlastne, že to vyhľadávanie funguje inak v každom segmente. Hej, tá potreba zákazníka, keď príde na O2, CZ alebo SK, tak je odlišná ako na bežnom e-shope. Čiže vlastne my sa na to pozeráme tak, že to vyhľadávanie má rôzne špecifika. Vieme, že napríklad v elektronike zákazníci vyhľadávajú častokrát konkrétny produkt aj s nejakým modelom, napríklad iPhone 15. Hej, vlastne viem priamo ten produkt, ktorý, ako sa volá, a jeho modelovú radu. Keď si pozriem napríklad fashion, tam ľudia vyhľadávajú podľa kategórií a nejaký príznak, ako som povedal, tú šálu, červený šál. Pri lekárniach napríklad vyhľadávajú častokrát podľa produktu alebo podľa príznakov. Nádcha, bolesť hlavy. Znovu to je iné fungovanie vyhľadávania. Napríklad v B2B je to podľa produktových kódov. Tam veľakrát človek vlastne vie konkrétny model produktu, napíše ten 8-miestny kód a očakáva, že uvidí ten výsledok. Pri telekomunických operátoroch častokrát vyhľadávanie slúži na to, aby buď ten zákazník našiel konkrétny produkt, ktorý potrebuje, telefón alebo nejaký tarif, alebo práve hľadá nejaký problém, ako odblokujem SIM kartu. Čo vlastne reálne to vyhľadávanie pomáha odľahčiť aj call centrum, čiže vlastne zase ten use case je iný a vo výsledku ten zákazník je spokojný, keď nájde to, čo hľadá. To znamená, že vy musíte pro každý ten e-shop to udělat vždycky z gruntu nový, nebo uspôsobiť to vlastne tým potrebám toho e-shopu. Nerobíme tam, my vlastne máme riešenie, ktoré má rôzne nastavenia. Vlastne my vieme povedať, že OK, pre tento e-shop preferuj nastavenie pre fashion. A vtedy vlastne vieme, že pre fashion sa pozerám na iné parametre, inak spracovávam tie dotazy. Čiže mám preddefinované nastavenia pre rôzne kategórie, rôzne typy e-shopov alebo rôzne typy webov a to nám práve uľahčí, aby sme nemuseli všetko nastavovať ručne. Čiže máme nejaké tzv. Presety na různé kategorie. Vy jste vlastně začali na Luigi's Boxu pracovat v roce 2014, založili jste firmu v roce 2016, bavili jsme se o tom před natáčením. Jak se od té doby za těch 10 let, řekněme, plus minus změnilo vyhledávání právě na e-shopech?
Presne tak, my sme vlastne začali v 2014 po večeroch robiť na Lugisboxe popri agentúre, popri iných projektoch. V 2016 teda vznikla oficiálna firma a potom sme sa sústredili už full-time len na Lugisbox. Pre nás ten úplný úvod bol tak, že vlastne pamätám si v roku 2016, že väčšina vyhľadávačov fungovala tak, že ste prišli na nejaký e-shop, na nejaký web a hľadali si nejakú frázu, konkrétne napríklad iPhone a reálne vám to vyhľadávalo v názve produktov, detail produktov slovo iPhone. Pokiaľ ste robili preklep, tak to hľadalo s preklepom. A pokiaľ ten preklep tam bol, tak zjavne ste nenašli nič. Vtedy ste uvideli 0 výsledkov. Hej? A to bolo práve to pôvodné vyhľadávanie na veľa e-shopov, na veľa webov, lebo práve to robili programátori, ktorí vlastne mali zadanie, že dajte tam vyhľadávacie políčko, nech to nejako funguje a super, hotovo. My sme vlastne prišli v 2016 s tým, že chceme merať kvalitu vyhľadávania, tak sme vyvinuli nástroj, ktorý dokážete ľahko zapojiť na ľubovoľný web. Na hociaký web na svete ste vedeli zapojiť Lugisbox pomocou jedného skriptu a on dokázal zmerať kvalitu vyhľadávania. Či už ste použili technológiu open sourceovú alebo inú komerčnú, vedeli sme nájsť tie slabé miesta vyhľadávania. Potom sme vlastne pochopili, že tá analytika vyhľadávania je super nástroj, dokážeme nájsť tie slabé miesta, ale sme využili machine learning model, teda strojové učenie, teda formu AI, aby sme zistili, ako to vyhľadávanie robiť ešte lepším. Tak sme postavili naše inteligentné vyhľadávanie, ktoré už vedelo tolerovať preklepy. Čiže keď som hľadal iPhone s preklepom, vedel som nájsť tie správne produkty. Hej. Čiže to vlastne bola teda druhá vlna, že prvá bola vlastne úplne hlúpe vyhľadávanie, ktoré hľadalo na presnú schodu daného slova, čo vyhľadávam. Druhá vlna bola pokročilé vyhľadávanie, ktoré vedelo pracovať s preklepmi napríklad, vedelo preferovať rôzne farby, značky a podobne. A tá tretia vlna, čo je dnes, je tzv. Hybridné vyhľadávanie, kde spájam práve to pokročilé, čiže pracujem aj s nejakými preklepmi, hľadám podľa kľúčových slov a zároveň zapájam tzv. Semantické vyhľadávanie, čo je vyhľadávanie, ktoré vie pochopiť aj ten význam tej frázy. Čiže pokiaľ hľadám napríklad, vymyslím si, čierne nohavice, tak to vyhľadávanie bude hľadať aj čierne džínsy, čierne rifle, lebo vlastne sú tam rôzne synonymá pre slovo nohavice. Čiže vlastne už hľadá vektorovo naprieč celou databázou a vie nájsť presnejšie výsledky. Čiže tie tri etapy sú hlúpe vyhľadávanie, pokročilé s preklepmi a hybridné, kde vlastne je semantické a pokročilé dokopy. Na to jsem se právě chtěl zeptat. Mně se někdy stává, že když vyhledávám na e-shopu, je to třeba u Datartu, který by měl být taky váš klient, i když tady ho nemám napsaný. Je? Bol dlho, teraz vlastne prešli na riešenie in-houseové a uvidíme, ještě bavíme se. Jasně, tak možná, možná to tak je. Už to jejich in-houseové řešení nevím. Ale třeba tam konkrétně se mi stává, že mi to vyhodí právě, jak jsi říkal, jako tady tu věc, že vám to dá i takový ty související věci a tak mě to vlastně zahltí těma výsledkama. A není to, co konkrétně hledám, jo? Že to mi vlastně dá všechno kolem, ale ne to tu konkrétní věc. Proč se tohle to stává? Jak teda vlastne akoby třídiť medzi tými výsledky? Jasne, to je práve príklad toho, kde to možno nie je úplne ideálne nastavené. Hej, že práve my sa na to pozeráme tak, že je extrémne dôležitá relevancia pre toho zákazníka. Pokiaľ zákazník uvidí nerelevantné výsledky na tú frázu, tak on ostane zmetený, že prečo mi niekto ponúka na iPhone nejaké púzdra. Hej, že hľadám telefón iPhone 15, nehľadám púzdro na iPhone. Hej, čiže to je práve ten krásny príklad toho, že ako sa dá to vyhľadávanie robiť dobre, alebo možno nie úplne dokonale. A práve my sa na to pozeráme tak, že tá hranica medzi tým, že kedy dávam relevantné výsledky a kedy ešte doplním nejaké ďalšie, nejaké do počtu, aby som navýšil počet výsledkov, tak musí byť citovo nastavená. My vlastne vieme, že v akých prípadoch je to kontraproduktívne, hej, a kde to mysel dáva. Že pokiaľ hľadám napríklad na lekárni nejaký, rozmýšľam si, že napríklad D3 vitamín, tak ukážem mu tú D3 ako prvý výsledok, ale potom kľudne druhý, tretí mu dám aj kombináciu D3 a C vitamínu napríklad, kombinované. Hej, čiže vlastne tam to zmysel dáva, lebo vlastne zákazník chcel D3, OK, v poriadku, tu máš ďalší produkt, ktorý má aj tú D3, ale má aj niečo navyše. Čiže treba mať tú hranicu nastavenú citlivo a nie za každú cenu tam ponúknuť niečo. Stáva sa veľakrát, že vyhľadať niečo na e-shope, nejaký produkt, ktorý ten e-shop nemá, ale rovno vám tam dá iné výsledky bez akékoľvek informácie vlastne. Ako to vlastne my robíme je to, že hľadám napríklad, neviem, Nike tenisky,
ja mu napíšem, že bohužiaľ Nike nemáme, ale máme tu pre teba Adidas, ktoré sú podobné. Hej. Čiže vlastne aj s tým vysvetlením, prečo mu dávam iné produkty, ako očakáva. Čiže je dôležité vlastne pracovať s zákazníkom, dať mu tú informáciu, nie len hlúpo vysypať tie výsledky, ale povedať mu, že pokiaľ niečo neviem nájsť alebo niečo nemám v katalógu a ponúknuť alternatívu. Už se naznačil, co může odradit zákazníka od toho, aby si na tom e-shopu nakoupil, pokud není spokojen s tím vyhledáváním. Co jsou ještě další věci, které ho odradí vlastně od toho dokončení nákupu na tom daném e-shopu? Tam je viacero aspektov podľa segmentov. Napríklad, pokiaľ ponúkam produkty, ktoré nie sú dostupné. Že hľadám nejakú frázu, nájdem super, mám iPhone 15, ale je nedostupný. Čiže ideálne by som mal preferovať to, čo je dostupné, to, čo je na sklade, lebo zákazník to veľakrát chce nakúpiť hneď. Čiže zoradím podľa dostupnosti. V podstate tie preklepy sú úplne štandard už v dnešnej dobe. Potom tá preferencia typov produktov. Presne zase ten príklad, dám iPhone, a hľadám iPhone 15, nechcem vidieť káble, nechcem vidieť sklíčka, nechcem vidieť púzdra, chcem vidieť tie iPhony. Čiže vlastne pochopiť to, že tá fráza smeruje, teda očakáva nejaké konkrétne produkty, konkrétnu kategóriu produktov, nie práve tie doplnky. Jak se, vy jste to zmínil, že je potřeba i měřit kvalitu vyhledávání. Jak tuhle tu kvalitu měříte konkrétními čísly, jestli se to dá? Jasne, to meranie je extrémne dôležité. Veľa ľudí zabúda práve na to meranie a práve robí tie zmeny a tým pádom nevie zmerať dopad tej úpravy, ktorú spravil vo vyhľadávaní. Čiže my vlastne, naša firma vznikla práve z analytiky vyhľadávania, to bol náš prvý produkt, čiže náš core je práve meranie kvality vyhľadávania. Na to sú rôzne metriky, napríklad preklikovosť. Pokiaľ hľadám nejakú frázu, tak koľko ľudí preklikne na detail produktu, alebo si ho dá do košíka napríklad. Alebo koľko ľudí opustí stránku potom, keď niečo vyhľadá. Čo vlastne nám hovorí, to sa volá, že search exit rate, čiže vlastne opustenie stránky bezprostredne po vyhľadaní, že to práve hovorí o tom, že pokiaľ niečo hľadám a mám nekvalitné výsledky, ľudia rovno opustia web a idú k konkurencii napríklad. Čiže to je veľmi dôležitá metrika. Samozrejme conversion rate, teda konverzný pomer vyhľadávania, priemerná hodnota objednávky je tiež dosť kľúčová metrika. Už to je skôr spojené s tým odporúčaním produktov, lebo práve odporúčanie na vyššiu hodnotu objednávky. Že vlastne ponúkam tam nejaké ďalšie produkty na cross-sell, čiže nejaké doplnky. Čiže tých metriky je niekoľko. Máme tam desiatky metrík, ktoré využívame práve u nás na meranie kvality. Já bych se ještě možná zeptal, samozřejmě tato odpověď bude asi trošku komplikovaná pro vás, protože máte 3,5 e-shopů a z různých sektorů. Nicméně, jak a co nejčastěji lidé vyhledávají prostřednictvím těch vašich boxů, Luigi's boxů? Luigi's boxu. Ako som spomínal už pred chvíľkou vlastne, že záleží od toho segmentu. Že my vlastne vidíme tie špecifika v rôznych segmentoch. Hej. Ak si zoberiem covidovú éru, tam sa všade hľadali respirátory, čiže tam úplne tie segmenty nesedeli, lebo každý vlastne predával respirátory. Ale dnes vlastne práve to vyhľadávanie je podľa tých segmentov, ako som spomínal, že elektronike, konkrétne produkty, hej, vo fashione sú to väčšinou kategórie. Tam by som možno povedal, že pri fashione je také špecifikum, že kde porovnám si elektroniku a fashion. Pri elektronike sa ľudia správajú ako na Google, že vlastne, že hľadám si nejaký produkt a chcem ho vidieť hneď prvý, ten ideálny pre mňa. Ja čakám vlastne, že na prvej pozícii alebo na prvej stránke budú práve tie najlepšie produkty, tam si odtiaľ vyberiem. V prípade fashionu sa deje to, že vlastne ľudia hľadajú nejakú kategóriu s nejakým príznakom a potom si tie obrázky browsujú, scrollujú, pozerajú si vizuálne tie produkty a hľadajú, ktorý sa im páči. A oni vlastne kľudne si prejedú 10-15 stránok výsledkov v tom vyhľadávaní, lebo chcú vidieť možno aj všetky. Lebo vlastne chcú zistiť, ktorý sa im páči a ten si nakoniec kúpia. Čiže vlastne pri tých technických produktoch, pri elektronike hľadám podľa parametrov, hľadám vlastne technicky to najlepšie riešenie, ktoré je väčšinou hore a pri fashione chcem vidieť tú kvantitu a vybrať si to, čo sa mi naozaj páči vizuálne. Tak to jsou rozdíly, které jsou vlastně podle jednotlivých druhů e-shopů. Jsou i nějaké rozdíly podle nějakých sociodemografických faktorů, to znamená podle toho, jak starý je ten klient, který na tom e-shopu je, nebo odkud je, nebo jaký má příjem. Zaznamenali se tam nějaký trendy v tomhle? Napríklad vidíme to, že ako som spomínal, že e-shopy v Čechách majú 15 domén, vlastne majú nemecké domény, české, slovenské, maďarské, rumunské, srbské a podobne. Čo vlastne tam práve vidíme tie rozdiely v preferencii produktov. Že v tej východnej... Takže to napříč mezi jednotlivými národy tedy. Áno, skôr, že západ, východ, zrejme podľa príjmu. Že pokiaľ vlastne sme v krajine, kde je nižší priemerný príjem, tak tam vlastne veľakrát sa predávajú produkty, ktoré sú lacnejšie, možno výpredajové kusy. Hej. Väčšia kvantita, napríklad nakupujú vo väčšom. A to sú práve tie rozdiely, že ten východ Európy alebo ten CEE región versus ten západ.
To je asi jeden aspekt. V prípade toho, že či starší, mladší používateľ, úplne my u nás netrekujeme túto metriku, že vek toho používateľa, nerobí na to prieskumy. Skôr by som povedal ako z môjho pohľadu, že tí starší, úplne starší až tak asi nevyhľadávajú, že skôr si klikajú na kategórie, vizuálne pozerajú tie produkty. A asi tak by som to videl. My jsme mluvili o tom, že jste Luigisbox založili, tedy firmu v roce 2016. Začali jste pracovat na tom v roce 2014. Vzpomenete si ještě, co byla ta prvotní myšlenka, proč jste se do toho pustili? Protože všichni jste měli jiné práce, pracovali jste nejdřív na tom po večerech, tak proč jste vlastně si řekli, že tohle to je ta věc, kterou chceme dělat a tady vidíme tu příležitost? Jasne. Ja len poviem, že vlastne, že pred Luigisboxom ja som mal agentúru, Odizeo agentúru, ktorá robila web stránky. A tam som vlastne urobil niekoľko webov v rámci regiónu. Viacero e-shopov. Jedným z kľúčových aspektov, čo vlastne bol môj fokus, ja som pôvodne UX designer, vlastne UX UI designer a pomáhal som práve e-shopom zvýšiť mieru konverzie na ich weboch. Takže to vlastne bol ten pôvodný impuls a vtedy vlastne sme sa poznali aj s Tomášom a Michalom, s mojimi dvoma co-foundermi, ktorí vlastne boli programátori. A sme práve vnímali to, že jednak ak niečo robíme, tak častokrát to úzke hrdlo u tých zákazníkov je IT oddelenie, ktoré vlastne potrebuje niečo niekam implementovať. Že potrebuje niečo dlho implementovať a našim cieľom bolo urobiť nástroj, ktorý dokážu veľmi ľahko napojiť na ten web, aby sme nečakali pol roka, kým niečo implementujú, ale dajú len jeden skript. Takže to bola prvá idea, že urobiť niečo jednoduché. A zároveň náš fokus bol práve tým, že vlastne Tomáš a Michal, tí moji dva co-founderi, už robili nástroj, kde merali kvalitu vyhľadávania a ja som mal z agentúry zase s kolegom Radom skúsenosti s lepšením konverzného pohľadu na e-shopoch, tak sme tie naše hlavy spojili a vyrobili sme Luigisbox nástroj, ktorý práve pomáhal e-shopom merať kvalitu vyhľadávania, lebo sme vedeli, že to vyhľadávanie môže byť kľúčové z toho pohľadu, že práve tí zákazníci, čo vyhľadávajú, vedia, čo chcú a ich miera konverzie je 4 až 5 vyššia ako tí, čo nevyhľadávajú. Čiže videli sme tam práve to zlaté vajce, že tu si myslíme, že tie e-shopy môžu zarobiť oveľa viac a je to častokrát veľmi podceňovaná súčasť webu. Čiže to vlastne bolo práve ten úvod a pamätám si práve tie prvé roky, že sme strávili extrémne veľa času s tým, že sme museli ten trh naučiť, že to vyhľadávanie je dôležité. Že tu sa pozrite e-shop, tu máte vyhľadávacie políčko, používa ho 15%, 20% ľudí a bohužiaľ odchádzajú, lebo nevedia nakúpiť, lebo hľadajú frázu s preklepom napríklad a vy nič neukážete. Takže vlastne sme ukazovali tým e-shopom, že toto môže byť váš fokus, lebo tam fakt tí ľudia majú 5-krát vyššiu mieru konverzie. Takže môžu kľudne tvoriť až polovičku celého obratu e-shopu, pokiaľ to vyhľadávanie je správne. A trvalo to 2-3 roky a potom už práve tie e-shopy v tom C regióne pochopili, že áno, tam tá hodnota môže byť, tak pojďme se na to soustředit. Proto já jsem zmínil ten Datart, protože to jsem se všiml na vašich stránkách. Vy se tam chlubíte tím, že jste Datartu přinesli 15% zvýšení obratu. Takže tam se vám to zatím podařilo přesvědčit v minulosti možná. Presne, tam by som možno dal príklad Nike Electrodom, čo vlastne tiež bol skupina Datartu. Oni sa vlastne spojili teda vlastne a my s Nike už robíme od 2017-18 približne. A tam práve bol ten krásny príklad toho, že začali približne s 20% použitím vyhľadávania a postupne za 2, 3, 4 roky vlastne to používanie vyhľadávania narastlo na 30+%, čiže vlastne sa o polovičku narastlo. A zároveň tam miera konverzie kumulatívne narastla o 600%, čo je obrovský nárast. Práve za tých pár rokov, odkedy sami spolupracovali. To máte třeba na webu uvedené u O2 plus 320% průměrná míra konverze. Můžete to rozvést? Ja sa tam tiež vlastne sa jedná o to, že väčšina týchto operátorov alebo tých veľkých riešení má nejaké defaultné alebo nejaké štandardné vyhľadávanie, ktoré funguje práve, ako som spomínal, tie tri typy, že funguje na presnú shodu. Hej. A tu bol príklad pri O2 vlastne, kde zákazníci aj vyhľadávali konkrétne tarify, konkrétne produkty, ale bohužiaľ to vyhľadávanie nenašlo nič a vtedy odchádzali. Čiže my sme to vyhľadávanie dokázali veľmi ľahko nahradiť tým našim riešením a vtedy vlastne tých ľudí, čo vyhľadávali, nebolo ich až tak veľa percent, lebo gro trafiku pri týchto operátorov nejde do vyhľadávania, ale tí, čo vyhľadávali, tak ich miera konverzie fakt raketovo vzrástla. A kvalitativní posun vlastně. Ano. Jasně. Vraťme se ještě na ten začátek. Luigisbox, co to vlastně znamená? Luigiho krabička. My vlastne ako co-founderi sme veľkí fanúšikovia Super Maria. Máme akože v kóde veľa častí pomenovaných podľa Super Maria postavičiek, ale
ale skôr ten prapôvodný názov vznikol skrz nášho prvého programátora, ktorý vlastne sa volal Luigi, tak sme to po ňom pomenovali. A potom sme aj neskôr nájali agentúru, ktorá sa venuje brandingu, že možno ten názov zmeníme a nájdeme tam ešte niečo lepšie, ale vo výsledku vyšlo, že ten názov je unikátny a je vhodný práve kvôli tomu, že to naše riešenie začínalo práve z analytikou vyhľadávania, takže mohlo sa to volať Search Analytics niečo, vtedy v roku 2014-2016, ale vedeli sme, že chceme robiť toho oveľa viac. Chceme vlastne robiť práve sadu nástrojov pre e-shopy, pre weby, aby sme zlepšili komerčný pomer, čiže nebude to len o tom vyhľadávaní, možno i práve odporúčanie produktov a tak ďalej. Dnes vlastne vidíme, že to naše portfólio služieb je po anglicky Search and Product Discovery, teda vyhľadávanie a objavovanie produktov. A teda už to nie je len o to vyhľadávanie, takže sme radi, že ten názov teraz sme nechali Luigi's Box, ktorý je viac abstraktný. Je to taková krabička, taková pandořina krabička, něco se tam hodí a něco z toho vypadne. Presne tak, hej. Jaké jsou vaše další plány? Vy máte, jak už jsem říkal, 3,5 tisíce zákazníků, 3,5 tisíce e-shopů, velká převážná část z nich je z Česka, ze Slovenska, ale máte i další po Evropě, tak co chcete, jaký máte třeba cíle, pokud je o počet e-shopů nebo další expanze? Super, áno, my sme začali na Slovensku, ako som spomínal, vlastne dnes Slovensko nám tvorí okolo 12-13% tržieb. A Čechy sú väčšie, lebo sú niekoľkonásobne väčší trh. Tam sme dokopy s tým Slovenskom okolo 60-70%. A za posledné roky vlastne vidíme krásny nárast zákazníkov aj v iných regiónoch. Poľsko krásne rastie, DACH región, teda Rakúsko, Nemecko a zároveň západná Európa. Čiže chceme naďalej expandovať, potvrdiť našu kvalitu. V rámci produktu neustále inovujeme produkt. Vlastne, že tam patrí obrovská vďaka práve produktovému tímu, ktorí vlastne neustále investujú a hľadajú nové spôsoby, ako tú zákazníckú skúsenosť na e-shopoch ešte zlepšiť alebo na weboch. Čiže tam vlastne neustále investujeme veľa peňazí každý rok do toho, aby sme urobili produkt ešte lepším, prichádzali s inováciami, lebo práve ako som spomínal, že sme technologická spoločnosť, ktorá bola lídrom práve v tých inováciách v searchi, tak to chceme naďalej mať túto vlastnosť. Čiže teraz sa sústredíme na to, aby sme pomohli zákazníkom e-shopov nielen tých, ktorí vedia, čo chcú, ale práve pomôcť tým, čo nevedia, čo chcú. Prídu na e-shop, idú na nejaké kategórie, nie sú úplne rozhodnutí, ktorý produkt je pre nich najlepší, tak budeme chcieť im pomôcť nájsť ten ideálny produkt podľa ich potrieb. Čiže to je nejaký aspekt, kam sa chceme rozvíjať. V rámci expanzie trhov stále vidíme vlastne, že Čechy, Slovensko sú pre nás obrovské. Poľsko je veľmi silný trh tiež, čiže budeme posilňovať pozíciu v rámci regiónu a taktiež ten západ. My vlastne vidíme to, že keď si porovnáme naše riešenie s konkurenčnými vo svete, tak napríklad existuje portál g2.com, kde vlastne sú porovnávaní rôzni dodávateľia riešenia, ako sme my. A tam vlastne už niekoľkokrát po sebe sme najlepšie hodnotený nástroj na svete. Čiže tam vlastne to práve potvrdzuje to, že máme dobré riešenie, ktoré klienti majú radi. A teraz nedávno vlastne koncom roka sme práve získali prvú priečku aj v Gartner Peer Insight, čo je znovu web, kde vlastne porovnávate tie svetové riešenia a tam sme jednotka v EMEA regióne. Čiže vidíme, že máme to momentum, máme tu vlastne ten rast a chceme napredovať. Nerobiť práve len expanziu v rámci obchodu, ale aj ten produkt inovovať. Čiže stále chceme, aby zákazníci, čo dnes máme v regióne tu alebo aj na západe, aby profitovali z toho, že majú najlepšiu firmu na svete a stále budú mať to riešenie, ktoré je technologický lídrom. Pojďme se podívat na e-commerce sektor jako celek. Jakým směrem podle vás jde budoucnost online nakupování? Myslíte si, že stále více lidí bude nakupovat online, protože tam byl jeden velký pík, minimálně pokud mluvíme o České republice, velký pík během covidu, pak to trošku klesalo. Teď se to trošku zase jakoby ty objemy a ty tržby zvrátily, ale stále nejsme tam, kde jsme byli v roce 2021 během covidu. To znamená, jak podle vás, kde je ten limit, kolik se toho bude nakupovat online, jaká je budoucnost online nakupování? Za posledné roky, 10 rokov vlastne, teda 10 rokov stále vlastne e-commerce, teda online nakupovanie rastie. Ten pík bol cez COVID, lebo vlastne nebolo možné nakupovať mimo e-shopov, teraz sa trošku vrátilo, ale stále ten trend je rastúci. Čiže že my vlastne vidíme stále, že ten online rast bude. Pomáhajú tomu práve rôzne typy predajov, či už nejaký social commerce a tak ďalej, že tých možností je niekoľko a práve podporujú to online nakupovanie. Hlavne kvôli tomu, že aj už dnes aj to doručenie je extrémne rýchle. Že vlastne objednám si niečo z pohodia domov a príde mi to hneď domov. Čiže stále sa to zrýchluje, zlepšuje, čiže verím, že ten trend bude len rásť.
Co jsou z vašeho pohledu největší problémy, které trápí e-commerce, řekněme, v tom našem regionu? Vidíme práve ako za posledné roky, že viac konkurencie mimo regiónu vstupuje na tieto trhy. Temu, Shein, jasne. Presne, Temu, Shein, áno, alebo Trendyol napríklad, podľa mňa, že vlastne tých zahraničných hráčov je stále viac a viac. Tým pádom, tým, že sú väčší, majú oveľa väčšie marketingové budžety, tak sa tým lokálnym shopom ťažšie napreduje, čiže im to vlastne žere veľkú, alebo ukrajuje z veľkej časti marže, takže vlastne veľa e-shopov má problém. Vidím to, že vlastne pokiaľ e-shop má vlastný produkt, teda má nejaký svoj produkt, tak sú konkurencieschopnejší, čiže vlastne cieľ je vlastne, aby sa len neprepredávali nejaké produkty z tretích strán, ale aby mali vlastné produkty. Lebo práve tí konkurenti z Ázie majú oveľa lepšie ceny. Samozrejme, tá kvalita je tam miestami horšia, čiže myslím si, že s tými službami a s kvalitou dokážeme stále byť konkurencieschopní, len to bude drahé na ten predaj. Vidíme posledné roky, že extrémne veľa spendovalo, teda míňalo na marketing a tým pádom tie kosty na náklady na marketing raketovo zrástli. A myslíte si, že to hlavní kritérium, po kterým český zákazník, nebo řekněme zákazník v našem regionu jde, je pořád ta cena? To znamená, že pak díky tomu vyhrávají ty asijská tržiště, jak jsi říkal, dokáží nabídnout výhodnější cenu. Stále je veľká časť, ktorá ide na cenu. Že povedzme si otvorene, vlastne tie platy až tak nerastú v regióne, v tom C regióne, čiže tá cena je veľká kritérium číslo 1. Myslím si, že sa málo hovorí o tej kvalite, že veľakrát tí ľudia nakupujú impulzívne viac vlastnejších produktov, ale nevnímajú tú kvalitu, že ak to môže mať riziká, čiže podľa mňa je dobré robiť osvetu aj v tomto, aby sa aj tá kvalita viac riešila, ale tá masa ide veľakrát po tej cene, bohužiaľ. Srovnávali jste si třeba vyhledávání, které je na Temu nebo na tom Sheinu zmiňovaném Trendyolu? Obstojí to ve srovnání s tím vaším vyhledávačem? Technológií podľa mňa sú tiež dobré riešenia a práve tie marketplacy vlastne majú nutnosť mať dobré vyhľadávanie, lebo vlastne ponúkajú stovky tisíc produktov. A práve v týchto segmentoch je extrémne kľúčové mať dobré vyhľadávanie. Veľakrát, čo vlastne vidíme, je, že tie vyhľadávania nie sú úplne optimalizované na jazykové potreby v tomto regióne. Že vlastne častokrát nerozumejú práve tým špecifikám jazyka, ktoré máme my tu v tom C regióne. Čiže tam vlastne vidíme tie rozdiely, že my sme firma, ktorá vznikla na Slovensku v Čechách a práve máme podporu európskych jazykov a v tom dokážeme vlastne byť lepší ako tí konkurenti, či už z západu alebo z východu. No a byli by to třeba vaši potenciální klienti? Konkrétně myslím Temu, jestli to zkoušíte, nebo někdy chcete v budoucnu vyzkoušet, nebo jestli to je úplně mimo. Zatiaľ je to mimo nášho záberu. Náš fokus je práve tá Európa, čiže pozeráme sa na zákazníkov v rámci Európy, uvidíme v rámci expansívnych plánov najbližšie roky, možno bude nejaký ďalší západ, ale veľakrát tieto obrovské riešenia majú už in-house team, ale napríklad svetlý príklad toho je napríklad Alza, že tiež vlastne mali vlastne in-house riešenia a potom sa rozhodli vlastne ísť do riešenia s nami, čiže tiež sú vlastne marketplace, takže je tam nejaké svetielko nádeje, že je možné, že aj tí obrovskí hráči budú používať raz Louisbox, ale dnes vlastne vidíme oveľa väčší potenciál práve v tých stredných a väčších shopoch, nie v tých svetových gigantoch. Tak fajn, díky moc. Louisbox, Gejza Naď, díky moc za povídání. Ďakujem pekne, ja.